No, idem vyskúšať kresliť rybu. Idem skúsiť nakresliť rybu. Budem trošku tušia, bude trošku tučná. Ten obrys bude trošku tučný. No, toto nie je úplne OK. Ten obrys bude trochu tučný. Ale teraz už to trošku pomením na normálne. Tak. 2 kusy. 1 plútva, takto. Vyfarbím plútvu. Druhé vyfarbím, tak. Ja tu mám, mne tu zavadzajú tá ikonka, že tu mám stopnúť ten. Tak, jedno očko, druhé očko. Pusa. No, to nie je úplne pusa. Predstavte si, že toto nie je úplne pusa. Tak teraz spravíme toto a teraz si budeme vyfarbiť. No to bude nejakej takej, skôr takej modrej farby. No takej svetle modrej. Hej, skôr tá pútva. A toto vyfarbíme skôr takejto tiež svetle modrej. To je taká ako keby taká svietiaca ryba skôr. No, zafarbíme aj tie oči, potom ich tam dám. Tak a takto vyfarbíme ju. To je skôr taký žialok. Vypadá skôr ako žialok. No a jedno oko a druhé oko. Počkaj, nie, ona nemá 2 oka. Ona má akože 2 oka a on nemá ich takto. Ešte jedna taká mini plútva. Tá bude sem takto. A sem. OK. A teraz to ešte vyfarbím. A máme hotovo asi. No a odhodnite moje dielo a napíšte dole do komentárov. V ďalšej časti sa na to pozriem a zatiaľ čus čus.